Ako pokračuje ten vzťah po farbe? Či ste nejako v kontakte, alebo to pominulo, alebo čo? Prečo sa smeješ? Však normálne mi odpovedajte. Tak ja ti poviem. Ja viem, že vy už poznáte asi nejaké zákulisné veci z toho, ale... Trošku. Tak sme na Margu, ako nevoláme si nejak často, ale sme v kontakte, už sme natáčali niečo spolu v nejakom butiku. A ja si myslím, že muselo by to byť z jej strany a tam to asi není, no. Takže Ja by som ešte teda k tomu možno, keď si sa pýtal na otázku, že aký je vlastne vzťah po farme, že Stanka, Peťo a podobné veci, tak vlastne vzhľadom k tomu, ako ty tam prezentuješ, že si do tej Stanky veľmi zamilovaný, tak mňa fakt potom prekvapili tie tvoje SMS-ky, keď si mi písal, že ma miluješ, že sa tešíš, keď mi urobíš babetko, že ma pomiluješ a že si zo mňa nadržaný. A vlastne to som pozerala na tieto správy a ja ti hovorím, že Peťo, ako to myslíš? Počkaj, my sme kamaráti. A Peťo napísal, sorry, zlé číslo. No a Peťo vlastne na to, že ale šancu by sme tomu mohli dať. A ja si hovorím, že ale veď, počkaj, tak teda si daj, že aká fuka funda Luka, rozhodni sa pre jednu a nie, že to budeš písať viacerým. Kameň, papier, nožnice? Kameň, papier, nožky. Písal som to, neviem, či som to písal. Písal som to fakt? No, veď to mám v SMS-kách. No, je to možné, no. Dobre, toto som nechcel byť, ale dobre, vy si tu pozrite sa, vy si tu vyriešite veci medzi sebou, ja tu ani nemusím byť v podstate. Ja tu berem. Takže... To na margo toho vzťahu Peťa a Stanky po farme. Myslím si, že túto tému sme vyšťavili. Úplne. Tak poďme na poslednú.